Tu nás nebude vôbec vidno. Čaute ľudia, ja som Zagi a ja vás vítam od ďalšieho videa z Clash Royale po veľmi dlhej dobe. A dnes je tu konečne nejaký chest opening, ale nie som tu sám, je tu so mnou Filip. Ahojte. No a dnes si ešte k týmto častkám otvoríme aj tieto dva silverky. A ešte si kúpime aj jednu giant chest, lebo mám dosť gemov. Takže môžeme asi začať otvárať. Bude to také kratšie videjko, ale asi začneme silver chestkami. Takže 58 goldov, 1 battle ram a 8 milión horda. To sa zíde. A ešte dáme druhú silver chestku. No, 49 goldov, 1 tombstone, 8 kanónov na prdelku. Teraz free chestky, 67 zlata, 1 furnace a 8 elitných barbarov. Takže zatiaľ dobre. Druhá free chestka, 64 goldu, 2 archerky a 7 šípočkov. Ťaháme na level 8 vo šípočkách. Teraz gold chesta. Čo tam bude? 194 zlata, 3 eliťáci, 9 royal giantov, 14 mortaru, môžeme na upgrade, a 3 firebally, ešte 2 nám treba na level 6, to používam, takže gold chestka dneska v pohode a ideme na crown chestku. Tam už niečo mohlo byť dobre, 452 goldu, 2 gemmy, 6 bomberov, hej, 2 gemmy. Tak sa to volá, tie diamanty. 18 barbarov, 28 skeletonov a 6 bombtaveriek. No, barbariánov používam, takže dobre. A ideme ľudia na gigantickú giant chestku, takže poďme, 3, 2, 1, high pit. Chceme legendárku, poď dúfam. 600 zlata. Celkom dobré. 8 giantov, giant chestke, 8 giantov. Takže 67 fire spirit, 95 royal giant a 33 tombstoneov. No, nebolo to veľmi dobre, ale my tu máme ešte jednu gigantickú šestku, takže si ju kúpime o 39 sekúnd. Nie, teraz. Poďme. Prosím, niečo dobré. 610 goldu zase. Prince, epická karta. 15 fireballov konečne na level 6. To som potreboval. 162 šípov máme na upgrade a 25 mini PKA. Takže som rád za ten fireball aj za mini peku. Takže takto. Aj za tie šípy. No, aj za tie šípy, no. Tu mám rozohratý balloon challenge. Nebudem ho točiť, ale no, zatiaľ mám jednu prehru, nedávno som to začal hrať. Takže, ale dúfam, že dám tých, lebo je tam koľko? 6 vinov, hej, áno. Raz, 2, hej, áno, 6 vinov. Čo? Za každé 2 viny je jeden balón. Iba jeden. Ale to je epická karta, takže. A tu není, toto není môj deck. Toto tu je môj deck. Takže určite, a poďme s radosťou upgradeovať. Upgradeneme si určite fireball. Konečne fireball. Minipeku by sme mohli upgradeovať. Či mortár. Šípy. A dáme si minipeku za 1000, to môže byť. Takže tak. A to je všetko. Šípy nechcem upgradeovať, lebo teraz mám málo zlata. Takže tak. Filip tu mal tak. Lebo na podporu, okay, aby som mal šťastie. Takže takýto deck som si zrobil na tom balloon challenge. Neviem, či je veľkom dobrý. Dobre, takže. Ja to nemám ja. No, máme tu hrad. Dobre, takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite hodiť like, odber a všetko. Takže, a keby ste chceli vedieť, Filip možno pôjde na Ultimate Gaming. Akože tam ho príjmeme. Takže, čaute.